Mindset a podnikanie. Ja vás všetkým vítam na mojom seriáli Osobný rozvoj a podnikanie, kde si budeme dnes hovoriť o mindsete a podnikaní a taktiež dnes tu nebudem rozprávať sama, pretože som si privzala môjho vzácneho hostia, môjho klienta vo výkonnostnom coachingu a tým je pán Igor Ščomák, ktorý je majiteľ stavebnej firmy. Ďakujem pekne, že si sa zúčastnil tohto seriálu živého vysielania, Igor. A ja by som teda chcela na úvod sa predstaviť. Moje meno je Jana Kuricová, som výkonnostná koučka a pomáham podnikateľom bez frustrácie dosahovať ich ciele v biznise prostredníctvom výkonnostného coachingu a realitného mentoringu. A teraz by som poprosila teba, Igor, aby si sa predstavil, čo robíš, si majiteľom teda stavebnej firmy, kto sú tvoji klienti a celkovo. Nech sa páči. Ďakujem za túto možnosť, že sme sa mohli dnes stretnúť. Všetkých vás pozdravujem. A v rámci našej spoločnosti Top One tak sa zaoberáme na prémiové jedinečné interiérové povrchy. Bavíme sa o špecializovaných povrchov typu mikrocement. A prečo mikrocement? Tak mikrocement je jedinečný povrch, ktorý je dokonca aj funkčný, takže klienti naši to majú v sprchových kútoch, kúpeľniach, podlahách a vieme to použiť aj v rámci pracovných dosiek, kuchyne, zásteny a tak ďalej. V čom je to jedinečné, že si viete vybrať viac ako 200 farieb a v rámci tohto nepotrebujete žiadne šparovacie hmoty, to znamená, že odpadáva silikón a takéto veci, tým pádom je tam lepšia údržba. V rámci našej spoločnosti poskytujeme aj mramorové stierky, to znamená, vieme kompletne nahradiť mramor, je to ručná práca, takže je to veľmi cenené. A čo sme pridali aktuálne do nášho portfólia sú to veľkoformátové dlažby. V rámci nich vie mať klient krásne jedinečné priestory a bavíme sa o rozmeroch 280 a 120 a viac. Takže toto je v rámci nášho portfólia a v novom roku pripravujeme nadstavbu. Chystáme sa vytvárať jedinečné dizajnové stoly v rámci jedalenských stolov a konferenčných stolíkov. Takže v rámci našej spoločnosti je to dôležité ešte upozorniť, že naši klienti sú klienti, ktorí chcú mať kvalitu a profesionálnu službu a hlavne, čo sa dohodneme, to platí. Ďakujem pekne, Igor, za toto predstavenie. Ďakujem krásne. Ty si aj veľký fanúšik osobného rozvoja, už aj z minulosti si mi spomínal ešte predtým, než si vstúpil ku mne do coachingu, že si veľmi následoval tento osobný rozvoj a riadil sa a tak ďalej. Takto sme sa potom aj zoznámili. No tak dnešná téma bude teda mindset a podnikanie. My sa budeme rozprávať, prečo je mindset taký dôležitý v podnikaní. V podstate, hej, je to veľmi dôležitá téma. Ja ako výkonnostná koučka, v podstate, ktorá koučuje veľmi veľa podnikateľov, ja dávam veľký dôraz, aj začínam s menou mindsetu vždy. Tak chcela by som teraz teba sa opýtať, Igor, čo si o tom myslíš? Prečo je mindset v podnikaní taký veľmi dôležitý? V rámci seba môžem povedať, ja som podnikateľ už niekoľko rokov a vybudoval som dve firmy, nazval by som to takto, a zistil som, že ten mindset je najdôležitejší. Z toho dôvodu, že mindset je úzko spojený aj s pozitívnym myslením a keď sa to celé správne nastaví, pozitívne myslenie a ten mindset, výsledky sa násobia veľkou rýchlosťou. Môžem spomenúť aj konkrétnu situáciu, ktorá nastala pred rokom. Aktuálne som členom aj BNI v rámci Slovenska a minulom roku, keď som bol prvýkrát pridaný do skupiny v rámci východného Slovenska, som videl, ako vtedajší predseda si preberá ocenenie, že bude predseda. Ja som si povedal, OK, super, ja budem predseda, ale aktuálne to nechám na neho, aby to trošku rozvil. A následne, čo sa stalo, včera som bol vymenovaný ako nový predseda východoslovenskej skupiny, to znamená od 1.1. Sa presne stalo to, čo som si aj prial. To znamená, nastavil som sa na to, pozitívne som si poprial a je to tam. Takže to je len takáto ukážka, čo mi veľmi pomohla, nastaviť sa na cieľ a ísť za tým. Gratulujem, Igor. Je to určite veľký úspech, takže gratulujem ti. Super, tak ďakujem pekne za tento vstup. A ja by som sa tiež chcela opýtať, hej, mindset je teda dôležitý, ako sme si povedali. Čo myslíš, čo sa potom stáva, keď podnikatelia nedávajú dôraz na premenu, alebo teda celkovo osobný rozvoj na tento mindset? No, zase to poviem zo svojej skúsenosti, stáva sa to, že veľakrát niečo budujú a nejakým spôsobom je tam taká neviditeľná sila. Ja som to tak mal a tá neviditeľná sila, to človek cíti, že
buduje a zrazu nejde to ďalej, nechce vás to pustiť. A to je presne ten mindset s tým podvedomím, kde tí ľudia vlastne, oni nevedia, čo sa s nimi deje. A presne to bolo takto u mňa, že ako je možné, že toľko skúseností, vybudoval som tým obchodníkov za relatívne rýchlu dobu a celé to skončilo. No prečo to skončilo? No to sme prišli na to až v coachingu, ktorý sme aj dnes absolvovali a som za to veľmi vďačný, lebo teraz úplne iné veci riešim. Hlavne to, aby som vedel rozvíjať firmu a hlavne ľudí, ktorí s nami spolupracujú a dokonca aj klientov. To znamená, že vidím tam veľký prierez celkovým spektrom podnikania, nielen firmy, ale aj klientov. To je ten veľký dosah, ktorý má ten mindset a ktorý sa snažím posúvať ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Ty si bol aj v minulosti veľmi úspešný, Igor, však s budovaním siete a si pôsobil taktiež vo finančných službách. Takže super. A ty si vždycky ťahol k tomu osobnému rozvoju, hej, v podstate. A určite ten osobný rozvoj ako koučka, musím povedať, je kontinuálny až celoživotný, hej. Vždy aj tí najúspešnejší ľudia na svete majú svojich koučov, mentorov, vždy je tam čo vylepšovať, vždy môžu ísť ešte na väčšie ciele, čo by chceli predtým. Takže áno, osobný rozvoj je veľmi dôležitý. Ďakujem pekne, že si to počiarkol, Igor. Keď povedzme tak, že napríklad podnikatelia, podnikanie samozrejme je vrcholový šport, nie je to príliš jednoduché, je to aj náročné, nie sú vždy len ružové chvíle, sú aj nepríliš ružové, také tmavšie chvíle a mnohí podnikatelia ostávajú zastoknutí vo svojich problémoch, napríklad nevedia nájsť vhodných klientov pre svoje podnikanie, nedokážu škálovať to podnikanie, rásť a tak ďalej. Čo by si ty napríklad odporúčil takýmto podnikateľom, keď nejakým spôsobom ostávajú zastoknutí, zaciklení, zablokovaní a tak ďalej a nedá sa ísť vyššie, hoci by veľmi chceli? Čo by si ty napríklad poradil urobiť takýmto podnikateľom? Budem sa opakovať, ale zase poviem svoju skúsenosť. V prvom rade je pozitívne nastavenie. To znamená, že v rámci tohto pozitívneho nastavenia mne sa udiali veci, že sa začali postupne robiť zmeny, ktoré ma priviedli k tým cieľom, ktoré som si sám stanovil, aj keď tie bloky, ktoré tam boli, ten mindset nebol ešte pripravený. Takže vesmír vám dá presne to, po čom túžite a pokiaľ to nie je odomknutý ten plný potenciál, tak tam sa to spomaľuje a drasticky sa to spomaľuje. Takže úplne prvá základná rada je venovať sa pozitívnym afirmáciám, proste brať si všetko nejakým spôsobom pozitívne. Nemyslím teraz, že aj nejaké vážne veci, že úplne zľahčovať nie, ale všetko sa deje kvôli niečomu a väčšinou sa to človek dozvie až po nejakom čase. A postupne sa dostávať z tohto kolečka vonku a následne vám sa ukážu veci, ktoré sú pre vás pripravené, ale musíte byť otvorení. Áno, super. Ďakujem veľmi pekne za pozitívnu skúsenosť a áno, ja by som to ako ešte počiarkla ako koučka, častokrát teda podnikatelia bývajú zaciklení, nejde im to proste, ja napríklad som aj špecialistka na vyhľadávanie prémiových klientov, podnikatelia ku mne často prichádzajú, chceli by vyššie zisky, obraty, chceli by viac prémiových klientov, ale ja už na prvý pohľad vidím, že nejde to len tak, v podstate klasickými metodami, ale tam je veľmi potrebná zmena mindsetu, a čo to znamená? Najskôr potrebujete investovať čas, energiu, financie na to, aby ste si pretvorili mindset. Toto je veľmi dôležité. Bez toho nedá sa to jednoducho obísť. Tak toto funguje vo svete. Ja sama som si tým prešla. Teda viem, ako to potom funguje, ako sa vám otvárajú nové iné obzory, ako náhle sa vám zmení mindset, zmení sa vám aj vyžarovanie, niečo iné začne napríklad priťahovať, aj to pôjde celé ľahšie. Čiže ja by som k tomu ešte dodala, že naozaj je to veľmi dôležité. Ľudia to častokrát podceňujú, na čo by teda investovali do seba, do svojho mozgu alebo premeny mozgu do svojho mindsetu, tak si hovoria, na čo, veď sú tu aj iné ľahšie cesty, lebo áno, nie je to jednoduché, pretože aj z evolučného hľadiska mozog je tak nastavený, že nás chce pravidelne odhovárať od tej novej pozitívnej zmeny. Ten mozog nejakým spôsobom tak funguje, aby vás dal do toho skôr, aby ste nevzrastali, nešli do toho pozitívneho, radšej ostaň v tom svojom, veď tam tie pohodlne, V skutočnosti ale tam ten človek trpí, už trpí nejaké obdobie, nejde mu to a tak ďalej a práve preto je tam potrebná tá zmena mindsetu, a potom sa to všetko naštartuje a môže teda ísť vyššie a vyššie. Takže toľko k tomu by som povedala.
Super, ďakujem krásne. Igor, čo by si ešte tak na záver odporúčil podnikateľom, alebo čo by si chcel povedať nejakú takú hlavnú myšlienku? V rámci tohto, čo som aj spomínal, som v komunite BNI a prvýkrát som sa stretol BNI v roku 2017 a tam prvýkrát som dostal niečo hodnotné a myšlienka vlastne tohto je, kto dáva, vyhráva. Takže v prvom rade ja odporúčam, a čo aj robím, snažiť sa pomôcť druhým ľuďom a následne tá energia, ten vesmír alebo Boh, už akokoľvek to nazvime, sa to vráti. To znamená, kto pomôže, vráti sa mu to naspäť, ale funguje to aj opačne. To znamená, treba si dávať pozor na negatívne veci, lebo tie negatívne veci sa zvracajú ešte s väčšou silou ako tie pozitívne. Takže hlavne pozitívne a kto dáva, vyhráva. Super, ďakujem veľmi pekne, to bolo veľmi pekné zakončenie. Tak ďakujem krásne, že si prijal pozvanie do tohto vysielania, živého vysielania seriálu Osobný rozvoj a podnikanie. A my sa budeme potom tešiť na vás s ďalším vysielaním. Tak ďakujem krásne a prajem vám krásny deň. Ďakujem pekne.